zmačacej planéty, čo sa chce pochváliť, že pozná zem. Hľadáme na zemi, hľadáme vás, nech je nás priateľov pod slnkom viac. My sme pípa a píp z mačacej planéty, my sme tá posádka, čo ide sem. My sme tá posádka, čo ide sem. Všetci naši priatelia sú v poriadku milovní. Poriadok musí byť všade. Aj v rakete. No toto? Sem patrí nočník. Už aj to uprac. No dobre, veď už idem. Jaj, čo to tu? Čo to zasa vystrájaš, Pi? Keď ja sa... Sľubujem, že ťa už nebudem ťahať za ucho. Si skaly. Nízke Tatry, Československo, Európa. Naozaj? Videl som, ako to na nás letelo. Jaj! Už je to tu zasa! Čo je to, Vševet? Orol skalný, kráľ vtákov, loví. A čo loví kráľ vtákov, Vševet? Mačky. Jaj! Ja tu nie som! Ja tu vôbec nie som! Neboj sa, Pi. Mám taký dojem, že dnes dá prednosť niekomu inému. Orol loví aj líšky, zajace, sviště, veveričky i mláďatá väčších zvierat, jahňatka, semčeky, kozliatka, kamzíčatá. Nepohrdne ani zvieratami, čo uhynuli. To stačí, Vševet. Pi, my sa ho nemusíme báť. Nás chráni raketa. Pozri sa, aké má pazúry. Tých by nás roztrhal ako nič. Raketa voči pazúrom odolná. Len aby. Tak, a je preč. Kto vie, kedy zase stretneme kráľa vtákov. Orol skalný, veľmi vzácny. V celej lokalite Tatier hniezdia iba 2 páry. Veľmi vzácny. Keby som aspoň vedela, kde ho hľadať. Hniezdi vo výklenkoch skalných stien. 10 až 60 metrov nad zemou. Niekedy aj na starých, mohutných stromoch. Už ho mám! Orliča je celé biele. Ale prečo je len jedno? Narodia sa 2 orlíčatá. Staršie však utláča mladšie. Preto sa orlým rodičom darí vyviesť iba jedno mláďa. Letíme za ním. Joj, to je vodička.
Vykúpem sa. No. Jaj, to je dobré. To je výborné. Jedno krídelko. Druhé krídelko. Ešte chvostík. A hlavičku. Pa, vidí nás. Ide k nám. Je tu. Vajce. Ale aké si veľké. To vie, odkiaľ sem spadl. My prosím, nie sme vajce. My sme Pa a Pi z bláznivej rakety. Ako prosím? Nerozumel som. Šebet, Pi a Pa. Traja v takej malej škrubinke. Veď musíte byť celí stuhnutí, priatelia. Priatelia. Pa, on povedal priatelia. Ja mám 4 byty a jeden môj príbuzný sa zmohol dokonca na 9. Zaujímavosť. Orol si niekedy stavia i viacero hniezd. A prečo mu nestačí iba jedno? Byt, priatelia, to je základ rodiny. Čo to je? Drevo. Možno sa bude hodiť na opravu. Najdôležitejší je priestranný útulok na výchovu detí. Ale potrebujete aj kuchyňu na delenie koristi. A len tak medzi nami zíde sa aj hniezdočko na oddych. Ale čo to vidím? Ospravedlňte ma, priatelia, vyhľadol som a rodina čaká. Rodina čaká. Čo to ešte povedal? Byt, základ rodiny? Pi, počuješ? A tebe ten neporiadok v našom byte vôbec neprekáža? Škoda, že nie som orol skalný. Stačilo by presťahovať sa do druhého hniezda. Hľadáme na zemi, hľadáme vás. Nech je nás priateľov pod slnkom viac. My sme tí Pa a Pi z mačacej planéty. My sme tá posádka, čo prišla sem. My sme tá posádka, čo prišla sem.